Nie, to musíme na mojom. Táto má tlačítkový. Každému z vás urobím babke vlastný profil. Na výletoch si budete skenovať QR kódy, každý samostatne na svoj profil. Chceli by ste ísť na Poloniny. Klikneme objavuj, čo tam navštíviť si nájdete cez mapy alebo cez legendy. Máme tu rozhľadňu Zboj. Tu si urobíte výlet a každý získa 1 bod. Ako zážitok vám odporúčam jazdu vláčikom. Na vaše kontá tak pribudne ďalší bod. Ako bonus si dáte večeru za ďalšie body a mama nemusí variť. Určite vás zaujímajú aj odmeny. Napríklad za 12 výletov a 12 navštev zariadení máte pekný biely vak. Ten si vyzdvihnete na výdajných miestach. V rebríčku vidíte, ktorý ste v poradí. A každé dieťa je zaradené do žrebovania o skvelé ceny. Ďakujem. Tak deti, šup, obliekať. Už sme.